Ahojte priatelia turisti, zdraví vás opäť Dračia stopa Košice a drák Niko s ďalším tipom na krásny výlet. Dnes som navštívil obec Hnilčík a jej krásne miesto Obry v raji, ktoré má okrem iného napríklad aj takto krásne výtvarne spracované detské ihrisko. Má tu výbornú kaviareň. Je to v podstate postavené na mieste zatopeného lomu, ktoré samé o sebe je takéto čarovné a romantické. Sú tu nejaké tie lavičky a okolo tohto lomu je postavený náučný chodník s takouto vyhliadkovou vežou, ktorú vidíte v pozadí. To ešte len idem navštíviť, z toho ešte spravím vstup. V každom prípade máte ďalší tip na krásny výlet. Dá sa sem prísť v lete, dá sa sem prísť celoročne. Treba si akurát overiť otváracie hodiny. Na vyhliadkovú väžu sa platí vstup 3 € na osobu, čo nie je zas tak strašne veľa. A ja určite na jednom z letných táborov toto miesto s deckami navštívim, takže sledujte našu stránku. Zároveň nezabudnite nás podporiť, ak sa vám moje vstupy páčia. Lajknite náš Facebook, zúčastnite sa nejakého tábora alebo výletu, prípadne nás podporte 2%, veľmi nám to pomôže a vidíme sa pri ďalšom videu.